Čaute, vítam vás Flexi pri... No viete... To by dalo fušku vykopať, čo? Challenge accepted, bitches. Hehehehe. JK, tam hore je môj barák budúci, takže radšej nie. Počkať, spustil som natáčanie? Haló? Takže čaute, vítam vás Lak Supernova SK a teraz som trochu dosral intro, plánoval som robiť niečo iné. Takže čaute, do prdele. Adam, zapni, potiahni tú pačku. No kam, kde nám ísť? Potiahni pačku, Adam. Už som potiahol. Ešte raz. A bež sem. Okay. Niečo ti ukážem. Lixný reper, bež sem, niečo ti ukážem. Áno. Dvere. Dvere. Boris, nekaz mi výhľad. No? To dobre, také krásne video na bloopers. Ako už som počul o horských kozách, alebo horských ovciach, ale o horských prasaťoch? Čekujte hento. Nie je to nebezpečné? Tento server je zaujímavý. Čaute, vítam vás Lak Supernova SK a práve som znova posral intro do ryti. Čaute, vítam vás Lak Supernova a... Kto?